Keď sa fanúšikovia Barcelony dozvedeli, že Mbappé prestupuje do Realu Madrid, tak od strachu spanikárili natoľko, že sa zbavili aj Xaviho. A to krátko potom, ako oznámili, že zostáva hlavným trénerom Blaugranas. Mladý génius, ktorý už v 18 rokoch získal titul majstra sveta, sa má stať novým Messim alebo Ronaldom. Ale čo ak vám poviem, že jeho éra v Reále Madrid je skôr nočnou morou, než splneným snom? Čo ak práve teraz sledujeme, ako sa jeho kariéra pomaly rozpadá pod tlakom očakávaní? Toto je video, ktoré nesmieš zmeškať, pretože pravda o Mbappého boji je oveľa šokujúcejšia, než by si čakal. Mbappé bude zahrávať penáltu v zápase Ligy majstrov proti Liverpoolu. Hráč, ktorý vo finále majstrovstiev sveta premenil 3 penálty, to určite zvládne. Mbappé, ups. Bohužiaľ, takto dnes vyzerajú fanúšikovia Realu Madrid. Ninja korytnačka, zase mi pokazila tiket! No na druhej strane, toto si o tom myslia fanúšikovia Barcelony. Keď Mbappé opustil PSG, kde bol nepochybne kráľom a prestúpil do bieleho baletu, mal to byť prestup storočia. Vinicius Junior a Mbappé mali spolu vládnuť futbalovému svetu. Lenže namiesto toho to vyzerá takto. Mbappé sa totiž neuveriteľne trápi. Má problém skórovať z otvorenej hry a väčšinou sú to penalty, ktoré ho držia nad vodou. Aspoň to tak bolo do zápasu s Liverpoolom. Hovorilo sa, že jeho trápenie je spôsobené tým, že nehrá na svojej obľúbenej pozícii na ľavej strane, kde operuje Vinicius. Ale zápas s Liverpoolom ukázal niečo iné, keďže pre zranenie Viniho tam hral práve Mbappé. Dokonca legenda hovorí, že ešte dodnes behá v offside po zápase s Barcelonou. Prečo má teda Mbappé také problémy prispôsobiť sa systému Realu Madrid? Je to taktikou, jeho egom alebo niečím úplne iným? V PSG a vo francúzskej reprezentácii pôsobil Mbappé ako voľne pohybujúci sa útočník, ktorý často prenikal z ľavého krídla. V Reále Madrid si však Vinicius Junior upevnil pozíciu ľavého krídelníka, čo posunulo Mbappého do tradičnejšej role hrotového útočníka. Mbappé očividne nie je prirodzená deviatka. Vyniká, keď má priestor na nábehy, ktorý je však v La Lige oveľa ťažšie nájsť v porovnaní s farmárskou ligou. Pardon, myslel som Ligue 1, je m'appelé. Geniálne Ancelottiho taktické zmeny zároveň posunuli Bellinghama, kľúčového tvorcu hry, do menej pokročilej pozície, čo znížilo jeho efektivitu. Rodrigo, ktorý v minulej sezóne skvele doplňal trio Vinicius, Bellingham, Rodrigo, bol odsunutý na lavičku. A tu prichádza otázka. Je celé toto trápenie spôsobené tým, že Ancelotti je nútený vopchať Mbappého do systému len kvôli jeho statusu? Veď ako sa hovorí, na čo meniť niečo, čo funguje? Určite ste si všimli, že v poslednej dobe sa hráči často hypujú. Gigantické platy a prestupové sumy vytvárajú obrovský tlak a očakávania. Média a PR dokážu z priemerného hráča alebo jednosezónnej senzácie urobiť doslova hviezdu. Nehovorím, že toto je Mbappého prípad, ale jeho prestup priniesol obrovské očakávania, že okamžite začne podávať skvelé výkony. Fanúšikovia si však stále pamätajú, ako ich Mbappé v minulosti okašľal, keď na poslednú chvíľu oznámil, že zostáva v PSG. Čiže má im čo dokazovať. Plus fanúšikovia klubov ako Real Madrid či Barcelona vás už po jednej chybe chcú predať. A to ani nehovorím o expertoch z top futbalovej analytickej inštitúcie, sekcie komentárov. Dokonca sa hovorí, že Mbappé vyhľadáva odbornú pomoc, aby zvládol tlak. A jeho vzťah s francúzskou reprezentáciou sa zhoršil. Didier Deschamps ho vynechal z posledných reprezentačných zápasov pre údajnú psychologickú nepripravenosť. Chlapec to určite nemá jednoduché. Čo sa teda udeje ďalej? Mbappého ďalší problém? Víťaz tohtoročnej zlatej lopty Vinicius Junior. Pardon, okej. Ospravedlňujem sa fanúšikom Realu za tento vtip. Vini, prosím, neplač, Nie. A máme to tu opäť. Vinicius a Mbappé chcú byť top hviezdy. Inými slovami, máme tu dvoch levov pre jednu osadu. Alebo sa tomu hovorí sekta? Parlament? Svorka? Neviem, dajte mi vedieť, prosím. Však si spomeňme, prečo Neymar opustil Barcelonu. Nechcel byť v Messiho tieni. Kto z nich dvoch bude ochotný zlomiť svoje ego? Vini alebo Kylian?
Či už máte Mbappého radi alebo nie, musíte uznať, že má dostatok talentu na úspech. Všetko však závisí od jeho schopnosti prispôsobiť sa systému Realu Madrid a prekonať psychologické prekážky. Ancelotti a klub musia nájsť spôsob, ako maximalizovať Mbappého silné stránky, čo môže zahŕňať prehodnotenie jeho úlohy v tíme. Čo si ale myslíte vy? Dokáže Mbappé povstať a dominovať v Reále Madrid? Alebo zostane za očakávaniami, ktoré sa na neho kladú? A keď sa už bavíme o očakávaniach, pozrime sa na to, ako sa Ronaldinho vysporiadal s tlakom mimoriadne svojským spôsobom. Klikni na videjko, ktoré vidíš na obrazovke a uvidíme sa o sekundičku vo videjku.